túto potrebu vnímam už veľmi, veľmi dlho, pretože od 89. tu žiadna poriadna reforma vzdelávacieho systému neprebehla. To, čo prebehlo vlastne v roku 2008, nebolo úplne teda dokončené do dokonalosti. To, čo je veľmi potrebné teraz, je také naozaj, že naučiť naše deti myslieť, vedieť vyznať sa v tomto svete. To znamená to kritické myslenie, ktoré vidíme, že teda nám tuto zásadne chýba, aby boli deti pripravené na 21. storočie, aby škola zodpovedala potrebám toho, čo ich vonku čaká. A to sa teda nedialo. Takže ja ako oceňujem v tomto prípade naozaj to, taký ten široký participatívny proces, ktorý v tomto prípade nastal. Aj to, že teda boli použité výsledky prieskumu To dá rozum. A čo úplne najviac a za mňa je teda kľúčové, že do tohto procesu boli zapojené aj samotné deti, keďže sa ich to týka, aj teda vznikol žiacky poradný orgán, kde sa deti majú možnosť k týmto témam teda vyjadrovať a kde sme tiež ako nadácia otvorenej spoločnosti vlastne participovali.